Doom nebola jediná strieľačka, ktorá v 90. rokoch ovplyvnila vývoj akčných hier videných z prvej osoby. V 95. roku vyšiel Descent, ktorý som minule recenzoval a priniesol kompletnú slobodu v 3D priestore. Vďaka nemu neskôr vyšiel napríklad Forsaken, Aquanox, Radix a ovplyvnil aj dnes recenzovaný Adrenix, čo je hra podobného štýlu. Je považovaný za dôstojného pokračovateľa Descentu, keďže vyšiel medzi druhým a tretím dielom. Niektorí recenzenti Adrenix porovnávali s Forsaken, no ja som Forsaken nehral, takže nemôžem porovnávať. Určite ale aj na túto hru príde rada, keďže prednedávnom vyšla remastrovaná verzia. Adrenix vyrobila v máji roku 98 firma Digital Dialect, ktorá vyrobila aj porty Metal Gear Solid či Oddworld z PlayStation na PC. Adrenix sa odohráva v budúcnosti okolo roku 2039. Vďaka množstvu papierových výtlačkov hráč zistí, že svet sužuje globálne oteplovanie, z čoho sa topia ľadovce na severnom a južnom póle, zvyšuje sa tým hladina oceánov a zatápa celé kontinenty. Ameriku zasiahol Čierny mor a medzi ľuďmi sa šíri ebola, ktorá za rok zabije vyše 50 miliónov ľudí. Kongres ustanovil stanné právo a výskumníci z medtechu začínajú hľadať liek na ebolu. Názov Adrenix v hre znamená experimentálnu drogu, ktorú medtech používa na vojakov, aby necítili bolesť a boli schopnejší v boji. Vy budete hrať za Scotta Griffona, vojenského pilota, ktorý kedysi bojoval proti rebelom. Tí mu uniesli snúbenicu, ale Griffon v jej byte následne zistil, že ju neuniesli rebeli, ale generál a samotná vláda, pre ktorú pracoval. Griffon generála konfrontuje, v prestrelke mu ustrelí ruku a následne ho generál zajme a chce popraviť. V poslednej sekunde Griffonovi prídu na pomoc rebeli, proti ktorým bojoval a jemu nezostáva nič iné len s nimi utiecť a zistiť ich úmysly. Za to, že Griffon pomôže rebelom v ich boji proti vláde a systému, oni pomôžu Griffonovi nájsť a zachrániť jeho snúbenicu Mariu. By the way, intro hry mi pripomenulo parádny sci-fi film z 95. roku Sudca Dredd, ktorý je zasadený do podobného sveta. Pred každou misiou vás čaká krátky briefing, ktorý si v hre potom môžete opätovne pozrieť F2, ak nebudete vedieť, čo máte robiť. V hre je 24 misií a ich diverzita je to najlepšie na hre. Adrenix je strieľačka, takže väčšinou budete v misiách strieľať alebo niečo ničiť, no nájdu sa aj také, v ktorých budete musieť niekoho eskortovať, chrániť, hľadať prístupové terminály na otvorenie ďalšieho postupu, či zničiť reaktor a nájsť rýchlo cestu preč. Levely sú veľmi otvorené a ak chcete, môžete celú misiu prešprintovať a dohrať za pár minút, ak viete, kam máte ísť, alebo budete v kľude preskúmovať každý kút a ničiť každú skrytú stenu. Nepriatelia okrem dronov sú slepí a veľmi jednoducho sa dá uhýbať ich strelám, aj keď ich zle vidno, preto je táto hra ako stvorená pre speedrunning. No škoda, že ju nikto nepozná. Prvé levely sú dizajnovo veľmi jednoduché, autori asi nechceli, aby sa hráč hneď v úvode stratil a nevedel, kam má ísť. Príjemne prekvapia až neskoršie misie s pokročilejšími mechanizmami, s rôznymi pohyblivými plošinkami či zvyšujúcou sa hladinou vody. A úplnou parádou sú veľké otvorené levely, kde máte väčšiu slobodu pohybu a aj si užijete lietanie a boj najviac. Napríklad hangarové levely s raketovými loďami. Na leveloch ma najviac štvalo, že sa väčšina z nich odohrávala v kanáloch a ja, rovnako ako väčšina hráčov, levely s kanálmi neznášam. A tu nie len pracujete s výkalmi a s narastajúcim odpadom, takisto si musíte dať pozor na radiáciu, ktorá vám rozožerie stíhačku, ako keď dáte maslo roztopiť na najvyšší stupeň. Vonkajšie lokácie hrať nemá, pretože na povrchu je všade vysoká radiácia. No a to je škoda. Adrenix má veľa záporov a niektoré už som načal.
Z ďalších to je napríklad zlé ovládanie. Väčšinou sa budete pohybovať v malých priestoroch a so svojou loďou sa budete neustále odrážať od stien alebo sa do nich otrepávať a stále za podpory otravného kovového zvuku. 6 stupňov slobody tu bohužiaľ nie je, pretože sa s loďou nedá rolovať, takže je ich len 5 a k tomu nemôžete byť voľne otočený hlavou dole. Hra neustále padá a myslím, že to nie je tým, že ju hrám na Windows 10. V jednoduchších leveloch a tým myslím s jednoduchým dizajnom a minimum skriptov ide hra normálne, no keď ste blízko viacerých objektov, ktoré neustále púšťajú skript, napríklad 15. level s energetickými pascami bol pre moje nervy kritický. Vtedy hra padá nečakane. Alebo keď si uložíte hru, či viac nepriateľov naraz vás pozoruje a zaútočí. Ako by engine hry nebol na takúto hru stávaný. Veľká vďaka vývojárom aspoň za quick save. Nemal by som nervy na to hrať celý level stále odznova. Mal som CD verziu a hudba bola len v menu, v hre už nie. Neviem prečo mi nešla, každopádne dá sa vypočuť na YouTube a skomponoval ju americký skladateľ Tommy Tallarico. Nepriatelia sú rozoznateľní hneď ako ich uvidíte, takže môžete rýchlo reagovať, čo je plus. Zo začiatku budete bojovať len s dronmi a ich strelám sa nedá vyhnúť, pretože dávajú inštantné poškodenie. Ďalšími nepriateľmi budú statické veže, tým ľahším stačí jedna raketa a trochu olova, tým silnejším rakety 2. Neskôr prídu raketové či samovražedné stíhačky a pozemné raketové tanky, ktoré zničíte na 4 rakety. V 6. leveli vás čaká prvý statický boss, ktorý vyžaruje radiáciu, tak k nemu nechoďte blízko, no a v 7. väčšia loď, ktorá ale padne po pár raketách. Zo zbraní máte na začiatku k dispozícii len pomalý guľomet, rýchlosť streľby sa dá postupne vylepšiť a rakety. Prvých 5 zbraní sú rakety v sekundárnom útoku a ďalších 5 je primárnych. Z primárnych budete najviac používať zo začiatku guľomet, pretože na ostatné sa veľmi rýchlo míňa munícia. V druhej polovici misie budete používať skôr silnejšie, pretože aj nepriatelia budú tuhší. 7. zbraň je energetický lúč, veľmi rýchla zbraň na strednú vzdialenosť a proti malým rýchlym dronom. 8. je flak kanón na blízko na väčšie a pomalšie ciele, potom je tu jedna plazmová zbraň, veľmi slabá, a nakoniec energetická, ktorá sa odráža od stien a prechádza cez ciele. Z rakiet je tretia nasmerovaná, nedá sa bohužiaľ vybrať cieľ a keď je nepriateľov v miestnosti viac, rakety si zvyknú sami vybrať cieľ. Najsilnejšiu 5. raketu som moc nepochopil, použijete ju, chvíľu visí vo vzduchu a až po čase sa rozbehne na nepriateľa. Pritom je veľmi slabá a nepriateľ ju môže svojou streľbou zničiť. 4. zbraň je akási bomba alebo mini nukleárny granát, najlepšie proti cieľom na zemi, no ja som s ním zničil jedného lietajúceho bossa, ktorý bol blízko zeme. No a druhá zbraň je v podstate štít nezraniteľnosti. Priemerné hodnotenie má Adrenix na Moby Games 51%. Veľa recenzentov píše, nech si zahráte radšej Forsaken, ktorý vyšiel v tom istom roku, že je zábavnejší a Adrenix sa neoplatí, no a máte čakať na Descent 3, ktorý vyšiel o rok neskôr. Ja som sa občas bavil, no akcia mi prišla priemerná, rovnako ako level design. Každý level, ak sa nezaseknete alebo vám nespadne hra, prejdete do 10 minút, takže vám hra nejaký ten čas vydrží. Now let's get out of here. The sensor is enabled. Let's open the door to the main area.